Slovak Telekom nám koncom februára predstavil svoje novinky, ktoré sa chystá spustiť už o pár dní, teda 2. marca 2015. Ide presnejšie o jarnú ponuku mobilných paušálov Happy a o kombináciu pevných služieb a mobilných paušálov pre celú rodinu s názvom Magenta One. Začal by som jarnú Happy ponukou. Tu sme stavili podobne ako pri vianočnej ponuke, najmä na hardware, nové telefóny, smartfóny. A rozhodli sme sa ponúknuť také dva bestsellery a potom takú by som povedal, že voľnú kartu. Medzi tie dva bestsellery bude platiť možnosť zobrať si dva telefóny Sony Xperia, sú to modely M2 a E3, za cenu toho vyššieho, to znamená zákazník si zoberie paušál, dostane k nemu vyšší telefón a ten druhý nižší E3 v tomto prípade dostáva ako darček, to znamená zdarma. A druhou ponukou je kombinácia smartfónu a tabletu. Tu spolupracujeme s LG, kde vlastne zákazník si spláca LG G-Pad 8 tablet a k tomu dostáva LG F60 ako smartfón, ako darček. A pre všetkých nerozhodnutých zákazníkov alebo možno tých, ktorí inklinujú k iným značkám ako Apple, Samsungu alebo Microsoftu, po novom bývalé Nokia, už dnes Microsoft, máme hardwareový kupón, to znamená zákazník si zoberie telefón z ponuky, aký chce a k nemu dostane kupón, ktorý keď si zoberie k paušálu, tak má hodnotu 100 eur ten kupón, keď sa ho rozhodne zobrať len tak, tak má hodnotu 50 eur. Takže toto je jarná ponuka, s ktorou štartujeme 2. marca pre Happy paušály. Nová ponuka, ktorú pripravili len ako druhý operátor v skupine Deutsche Telekom, nesie názov Magenta One. Je to viac ako paušál, pretože ide o nový koncept, ktorý sa snažia predstaviť nielen pre jednotlivcov, ale pre celú rodinu. Mal by združovať všetky fixné a mobilné služby. Je tu 9 paušálov, ktoré sa dajú ľubovoľne kombinovať. K tomu patrí aj zľava 2x 50 eur na nový mobil do rodiny. Pre druhého a tretieho člena to tak môže celkom výhodne výjsť. Funguje to veľmi jednoducho, stačí splniť nasledujúce kroky. Zákazník má telku a internet, aspoň vo variante L v rámci našho chytrého balíka. Potom si môže zobrať jeden z exkluzívnych paušálov, respektíve prvý paušál do rodiny, buď ako študent alebo otec. Tam máme paušál XL volania, ktorý je najmä o neobmedzených volaniach, ale je tam aj 500 megadát. Alebo je tam horúca novinka XL data. To je úplne nový paušál, pri ktorom sme zmenili filozofiu predstavovania, dali sme tam 3 gig dát a k nemu pribalili 100 minút do všetkých sietí a nejaké ďalšie neobmedzené volania, ale to gros sú najmä dáta na sociálne siete, surfovanie, používanie e-mailu alebo aj aplikácií. A potom, keď si vlastne otec rodiny vyskladá z pevných služieb a tohto prvého paušálu, tak také nejaké jadro ponuky, tak druhú, tretiu alebo štvrtú SIM kartu si môžu zobrať jeho členovia. Ľubovoľný Happy paušál od XSK až po Profi, to znamená aj niečo menšie, aj fakt niečo náročné, kde je 6 giga dát a na to potom dostanú špeciálny poplatok, to znamená, že je to už od 7 eur mesačne až po Profi, ktoré je za 52,99. Takže na záver sme sa ešte rozprávali o 4G sieti, ktorá je v Telekome veľmi známym pojmom. Nielen z hľadiska hardwareovej podpory, ale aj z hľadiska pokrytia územia Slovenska. Často dostávame otázky, prečo Telekom toľko investuje do 4G. To znamená, máme 52% pokrytia, viac ako 60 telefónov už je z podporou tejto technológie. Nie sú to už len vlajkové, ale sú to aj tie nižšie telefóny. A vôbec mnohých tak zaujímavé, potrebujem už 4G, alebo stačí mi ostať ešte na 3G, alebo oplatí sa vôbec investovať do 4G-čka. My si myslíme, že áno, a sú na to také tri dôvody, že prečo. Prvá vec je, to pokrytie 4G často dosahuje aj tam, kde 3G nebolo. To znamená, že sú to najmä vzdialené obce od miest, možno okresných, možno menších miest, kde vlastne 3G malo kratší dostrel, ale to 4G už sa tam dostane. Často sú to aj 4-5 km od toho mesta. Takže 4G áno, lebo možno 3G ste tam nemali. Druhá vec je upload. Strašne veľa sa hovorí pri 4G o tom, že či má sťahovanie 50, 100, 150 megadát. Ako sú to zaujímavé a nové čísla sťahovania, ale my si myslíme, že oveľa väčší potenciál má odosielanie dát, to znamená, že to, čo ide od používateľa, ktoré reálne aj v našich podmienkách je 20 až 30 násobne rýchlejšie ako v 3G sieti. To znamená, ak posielam 5 MB fotku na Facebook, alebo som si vytvoril 30 MB video, alebo potrebujem skrátka niečo poslať na Instagram, to znamená, že nie je to o tom, čo ide k zákazníkovi, LTE je viac o tom, čo ide od neho. A tretia vec sú aplikácie, či je to Magio Go,
naša mobilná telka, na ktorú kladieme dôraz aj vďaka tomu, že máme práva na Ligy majstrov, Premier League, alebo je to Deezer, to znamená možnosť ťahovať si tie pesničky o vysokej kvalite a potom aj množstvo ďalších multimediálnych, vôbec ako strihanie videa, to znamená, že všetko, čo od zákazníka môže odísť, tak tamto 4G ocení. Výhoda je, že tie telefóny sú už lacnejšie. Pred rokom tá cena bola skutočne inde, mali ju skôr vlajkové lode, dnes ju už majú aj dostupné telefóny za 100-120 eur. A je to aj naša ambícia, čo najviac nových telefónov, ktoré prídu k nám, aby už boli pripravené na 4G, aby aj zákazník, ktorý možno nemá ten najväčší paušál, ten menší, si to 4G mohol vyskúšať a my mu k tomu či už nejakú aplikáciu alebo tú mobilnú telku dáme na pár mesiacov zdarma. Ak sa vám naše video páčilo, môžete sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu.